Čaute ľudia, moje meno je Vladix a dneska som tu s Andrejom. Čaute. Toto je náš špeciál za tých 10 odberov. Teraz sa nachádzame na Bedwarse. Čakaj, vypnem to. Sme sa dali do modrého týmu. No veď. Dnes bude hádam taká halus. Hádam. Aha, ten má... To si mal aj ty skin, nie? Taký? Či? Počkaj, neviem. Shogi sa vrka. Kde si? Nevidím. Parkour. Na to má. A kde si? Som za bytovkou. Kde? Počkaj, nevidím. Nevidím, kde si. Ty one. Ja som Santa. už preskakoval ten parkour. Počkaj, jeden sa tu volá, že dildo. A.k.a. dildo. Dobre, aha, tu na... To viem. Čo je? Hádam, vám to nebude vadiť, že mi to troška seká. Počkaj, ja chcem bronz. Dáš aj mne potom? Ja mám 10. A tu je veľmi. A mne stačí 10, hádam. Ježiš, zase to ide tu nalútovať 2 hodiny. No. Potrebujem vládu. Neber. Stačia 4 ti. Ja mám len 3, takže nemáš dôkaz. Musí. Hej, a ty ich máš 18. Nie, tak dávaj ich, vypadni. Počkaj. Dobre, ja mám 23, je to smetý, akože to. Dobre, ja 52, idem to ochrániť. Kde si? Hej? Super, a kde máme tú posteľ vlastne? Tak, kde hore? Hej, tu je tá posteľ, ja som myslel, že dole, lebo taká istá mapa. Ešte jedna. Počkaj, ja si to idem kúpiť na tej veci. Že dole? Wow, to poď mi pomôcť. Také neviem ako. Počkaj, ja si musím kúpiť tieto veci tu. A bacha, lebo oni chodia elektoriálne na spawnáč. Počkaj, hej, ja si kúpim iba toto. Nosí. Dobre, vychádza to. Ok, zatiaľ to vychádza. Hej, ja mám 15 bronzu. A musel to niekto zobrať? Hej, ja už jem. Som ja zobral. Svinia. Počkaj, ja si tie bloky pokúpiť za bronz. Ja kúpujem tieto. Sandstone. O, tu je! On to rozdáva! Kto? Čo? Neviem, tieto one slone, čo sa to volá. Ideme. Dobre to je, veď. Koľko tu je? Pekne posávajme si. Počkaj, to si ešte... Ideme robiť. Ja som spadol! Ježiši. Nevadí. Je tu voda. Počkaj, spadol si, že? Hej. Ja som nestihol, ja som sa počul. Rýchlo. Ja chcem Je Ježiš. tu zelený a išiel hore. No, úplne zničený. Prečo? To už? Nie? Išiel asi hore. Nešiel. Vlak toho zrazil tu na volode blízko už. Teraz si idem tým. Počkaj, ja si idem Tak kúpiť. sa pozerám, že... A čo keď ja si vrajím tak myslí, a čo to ma takto napadne, keď som Ty tu stal? koľko sú na 40 bronzu? Ako najväčší pán. Idem si ich poberať, už som si pobral, teraz idem nejaké veci si pokúpiť na seba. Vieš, a tu pickaxe. Ja hlavne, že už mám tie veci. Nevadí. Ale aspoň... Postavím truhlu, nie? Nemám iron, vtedy to nestalo iron, či stalo? Hej? Stalo. Pozor, Vladu, no to nie si ty. Počkaj, a ja ti nepomôcť. Ja stávam dole, hej. To nemusím zablokovať. Nevidia som to nechciať. Som smutný.
Ty ma takto zradíš. Dávaj dole. Kamarát. To je dobré. Pekne si to spravili, ale musí to ísť po celej. Aha, Iron, a ich tu 4. No ja mám 5. Poďme to ako vtedy stavať. Ježi, nie! Chcem spadnúť! Zablokoval som to. Dobre, koľko tam je? Čo je? On nám to ničí. Vieš, koľko tie bronzy? 41 bronzy. No, 42. Ježiš, prečo nám to ničia? Už to na nervy idem zbiť. Asi sem lúk kúpiť. Koľko to stojí? To stojí gold alebo iron? Teraz neviem. Lúk? Gold. No, 5 gold, 3 goldy, neviem. Tak sa tam prosím. Ježiš, prečo po mne oni majú výhodu, aj my musíme ísť hneď na začiatku po tie goldy. Potom sa tam už nedostaneš. Počkaj, idem kúpiť chest, lebo mám dobré veci. Heš, kúpim, dáme tam. Dobre, ja mám 5 ironu. Čo je také hlavné? Podľa mňa hlavný je meč. Lebo ja vždy stratím ako vždy. Vždy ako. Vlado, daj mi jeden iron, prosím ťa. Aha. Prečo 5? Ja som niečo... Či prečo... Ja som... Nie, aj to už si... Ja som musel dať také tie veci, lebo už ja Nie, som zničený. na Vlado, tak aspoň... Nie, ja mám všetko. Nie, vidia, zomrem. Mám málo života, ešte si to zober. Tak Potom... aspoň si to zober. Ja sa ťa oddám jednu. Hádam si to už dám, nie? Ako Dobre, mám 9 tak steakov. to zobrať. Chceš steak? Ja hodím. Ak máš, tak daj. Počkaj. Poď si do ňo. Počkaj, ja mám 44 bronzu, idem kúpiť, vieš čo? Typni si. Čakaj, by som modrý, hej, ešte zelený. Ja idem nie na začiatok tam. Chod po one, Shit. po goldy. 58 cent stone mám. Dobre. Nechod tam, prvý. Ale boja sa nás. Vidno, sme gangstri. Ale my sme... My sme traja. A čo som zabil? Nechaj to takto. Čakaj, ja to tu idem do... A sme tu sami. Keď tu je les a už potom stáva, keď musíš odtiaľ to a spadneš. Ale... Nie, mám veci. Čakaj, Vladko. Nie, čo? Čo mi spravilo? Zabil ťa, nie? Ja neviem, mne to neukázalo, že som zomrel. Neviem, sorry. Stop, ticho, stop. Nevadí, tu to odložím. Bronzu máme dosť. A zrazu tam je, to je... Brzák. Čakaj, ja som si to chcel ako rozdeliť. Co? Úplne mne priletel ten šip úplne brutálne, takto už. Som si kúpil veci. Počkaj. Ešte sa som si spomenul na toto, treba to postaviť riadne. Aby sa nám tu len tak ľahko Veď nedostane. chceš sandstone? Čak si to volá, hej, chceš to? Ja tu mám až 50. Si zober bronz. My tam máme 4 iron. Geniu. Geniu. Boha. Ja umrem, Vlado. Čiamne. Posledná rana. Precious. Žieva sa najma, počkaj. Dávam tam iron. Ja všetko dávam. Ja už iba stávam, aby sa tu nikto nedostal. O! To koľko je tu na to? Ja nemám šancu sa tu na to dostať, ešte takto zamurujem to. No veď, neviem sa tu ako dostať. Ťažko, ľahko. Ťažko, Bože, mal ľahko. som si kúpiť pickaxe. Čakaj, už to takto zničím, ne?
A nice girl. Malá boj. Ne. Nemôžeme rozbiť. Čakaj, ja to na to... Neveď! To... Debilis. Very Proste. Nemám to rád, keď majú luky. Ale strieľajú. Ako šibnutí. Ja. Dakedy mi to seká, no nevadí, no. To. A tu na... Idem si teraz veci pokúpiť. Čo to je luk? Prečo to musí stať goldy? Oni sa tu vôbec nedostanú, uvidíš. Počkaj, ja tu idem úplne takto zamuroval úplne brutálne veľa. Nie veľa. Brutálne veľa kociek na to pokladám. A nedostane sa to ani keby. Ja som si kúpil reálne veci teraz, aby ma ako prvé nezničili. A tak Oni pôjdeme na... strieľajú. Oni Keď tam bude strieľajú. Keď tam bude strieľať, tak ho pôjdeme hneď zničiť, hej? A keď nemám teraz ani iron, nič. Morbe, čo strieľaš? Musia brať tie irony ako šialení. Všetko musia brať. Hlavne, že som tam dal všetko ja. Huligáni. Teraz som naozaj na niečo zabudol. Šalené psy. Šalený. Šalený. Počkaj, čo som to chcel kúpiť? Bloky, nie? Hej, kúpuj. 40 blokov. Oni nás nedajú, ak toto ideme v kuse robiť. Ak toto dostávam, Si aj dostal? už pália. Dobre, tak tu nás sa nedostanú. Chceš 20 ironu? Ja mám 20 ironu, aj keď neviem odkiaľ. Tam odtiaľ som pobral, ale... Tie veci mám dosť dobré. To má veľké vybuchovacie šípy, iba tam, kde to všetko vybuchuje. A bolo to stať a pokradol jedno. Človek ho trafil. Stejný. Chceš na 15 ironu? Chceš? Na? Ja to netreba, ja to strátim, alebo dám to Čo? tam? Schová to? Nie, veď ale ja tam nechcem dávať tieto stejky. Ja si ho ako... Necháš. Si ich ako necháš, nie? Som si ich tiež kúpil. Hráš? Nehrám. Ma tu ničia. Ježiš. Musíš strieľať. Zachráň ma. Ježiš. Keby sa tam už ani ako dostať nemáme. Však. Nie, Andrej, ber moje veci! Nie, nemusíš. To sa nedá zobrať. Čo to zmyslí? Nemáme crafting tab. Ja. A už mám 25 ironu. Ja 11. Idem na čo kúpiť. Si pozitívne. Goldy by mi sekli, ale... Ja tam idem dať všetky veci do našho boxu. Poď to kupuj, teraz tu nie sú. Nechaj, ja to zatiaľ tam postávam. A odložím si veci do česty. Čakaj, ako má krexer. Mám keď mi ich poberú. Čakaj. Počkaj, veď tu mám schované 25 či 23, nemám voľné bronz. Musím si sám kúpiť. Teraz tam budú, ako nás ľudí. No a sa bojím, že vyletím, ale nevidím. Skôr tam je. Si rob srandu. Ježiš, ja som zomrel. Veď ale toto... To už sa nedá. Ty si dal, to sa nedá, ja som dal, to sa nehrá. Ja tento tu robí také dlhé vládo úplne, vysoké. Ale to sa nedá. Lebo my sa už nemáme ani ako dostať. Ja idem po vrchu. Aby sme mohli takto výjsť.
Poď. Ja tu poriti robím. Bolo, pozri sa nad seba. Kde? Čo je? Ja sa tam idem dostať takto. Hej, dobre. Poďme si to spraviť, hej, poďme tak. On si ma všimol. Nie, musíme sa ešte vyššie. Nech sa ti zostrelí. Čiže koľko je tu bronzu, idem toľko použiť. Mám ty koľko bronzu. Milióny teraz. A premení to riadne na sandstone a nikto sa nič nespraví. Ako šialený klikám teraz. 60... 2x po 64 sandstone mám. Inak. To už by aj stačilo. Rýchlo pober si veci. A meč. Červené banány. Ale zase ich... Chceš? Vieš, koľko mám oného sandstone? Chceš na? Počkaj, nemusíš to meniť. No máš. Dobre. Ja či počkaj, dal som ti málo. No na. Ale tak ale akože sa mi to hodí, ale zase musím prísť a jednu vec robiť. Sa tam zase znova fašovať. On to ponad spravil pod cestu. Ale keď robíme tako inak. Teraz ako sa idem hore dostať? Či? Ako sa dostanem teraz hore? Vážne? Teraz ako sa mám dostať ešte do režimu sandstone? Naozaj. Ja žijem. Ja som vedel, že padnem. Ja si zoberiem sa pár ironu. No to ide sa streliť. 7 ironu sa streliť. Nie, ja také veci som mal. Idem si preto. No tú hlavu voláku. Nemá vodu? Čakaj, ja neviem. Počkaj, ja si pozbierať sandstone. Neviem, musím si rýchlo pozbierať sandstone a prepašovať sa tomu už musíme. Už ma to vôbec nebaví. Nie, ja som si 2 perku dal. Jasne. My sme tu úplne blúdisko spravili, ja neviem už ani ako sa tomu máme... Spadol som! Ja som spektátor. Jasné. Naozaj. A ja. Čakaj. Daj lomitko lobby a livneš to. No, to ide. Dobre, poďme pred vás, znova. Čakaj. Tam ešte je posledné, hej? To už bude mať dlho. Ešte ukončíme, nie? Teraz? Hej, ale tu nám mi to strašne seká. Tak dobre, tak poď lobby. Po lobby, lebo... A tam to ukončíme. Alebo nie, poď ako keby, že na build battle a tam to ukončíme. Poď na dvojku, akože, no. A tam to ukončíme. Hej. No a tam mi to poď. najviac seká, všade mi to mám jedno FPS. Poď. Teraz mi to ide pohoda tu. Rád na sa už postavíme. Ako zakývam. Ja chcem zakývať. Aj počkaj, tak ale daj, nože, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite na like a odber a lajkujte, komentujte, odoberajte a čaute.